Je 1. oktobrový deň, vitajte pri najnovších správach. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes v Ženeve zúčastnil na zaznamenávaní 70. výročia od vzniku Európskej organizácie pre nukleárny výskum CERN. Pri príležitosti zahraničnej návštevy mal prezident početné stretnutia so svetovými predstaviteľmi, zástupcami medzinárodných organizácií a členmi srbskej skupiny, ktorá pracuje v tejto organizácii. CERN bol založený v roku 1950 a je to najväčšie stredisko na výskum elementárnych častíc. Jeho členmi je 23 štátov a s ďalšími 38 štátmi má uzatvorené zmluvy o spolupráci. Vučić poďakoval za milé privítanie a veľmi sa tešil na príhovor a prezentáciu generálnej riaditeľky CERNu Fabiole Žanoty, ktorá hovorila o budúcnosti najväčšieho vedeckého laboratória na svete. V štátnom dátovom centre v Kragujevci bolo koncom roka 2023 podpísané memorandum o porozumení o spolupráci pri zavádzaní a využívaní globálnej počítačovej siete LHC, čím sa Srbsko stalo súčasťou globálnej počítačovej siete Európskej organizácie pre jadrový výskum. Dôležité oznámenie pre šoférov v Starej Pazove. Od zajtra, 2. októbra, začínajú práce na kompletnej rekonštrukcii ciest na uliciach Jána Sýkoru a Šafárikova v Starej Pazove. Počas výkonu prác budú cesty úplne zatvorené pre dopravu. Zverejnil to verejnokomunálny podnik Čistoťa Stará Pazova. Príslušníci ministerstva vnútra v Rume operatívnou prácou objasnili výtržníctvo a krádež a chytili 26-ročného DN kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu. Je podozrivý, že pod zámienkou, že zbiera dobrovoľné príspevky, vošiel do domu staršieho muža v okolí mesta, prevrátil invalidný vozík, v ktorom sedel muž, a ukradol mu mobil a peniaze, po čom odišiel z domu. Privolaná polícia prípad vyšetrila a zadržala podozrivého na 48 hodín, pričom ho čaká verdikt sudcu. Najmladšia základná škola v obci Stará Pazova Simeon Aranický dnes slávnostne zaznamenala deň školy a oslávili tak 15. výročie od svojho vzniku. Program pri tejto príležitosti pripravili žiaci pod vedením učiteľov a pri prípravách prejavili veľkú dávku svojej šikovnosti a talentu. Ako povedala profesorka srbského jazyka Tatiana Domoniová, v rámci programu pripravili komédiu, v ktorej žiaci personifikovali jednotlivé predmety a snažili sa ukázať, že škola je nielen vážna, ale aj zábavná. Keďže sa deň školy organizuje začiatkom októbra, program museli vymyslieť rýchlo a prihlásil sa veľký počet záujemcov, žiakov, ktorí chceli účinkovať. Túto školu navštevuje 472 žiakov, ktorí sú podelení do 21 tried. Od roku 1990 si 1. októbra pripomíname Medzinárodný deň starších osôb, ktorý je venovaný úcte, láske a obdivu k seniorom. Cieľom je poukázať na problémy, s ktorými sa starší ľudia stretávajú, a tiež zdôrazniť, aké je dôležité prispôsobiť prostredie, v ktorom žijeme, schopnostiam a potrebám obyvateľov vo vyššom veku. Podľa posledného sčítania obyvateľov v Srbsku z roku 2022 z celkového počtu obyvateľov približne 1,9 milióna tvoria ľudia starší než 60 rokov. V Starej Pazove pri príležitosti tohto dňa predstavitelia Červeného kríža Stará Pazova a Vojvodina navštívili dôchodcov v obecnom združení, porozprávali sa s nimi a zmerali im cukor, cholesterol, triglyceridy a saturáciu. Ako pre RTV Stará Pazova povedala Jelena Miličová z Červeného kríža Vojvodiny, v rámci projektu HEAL, zdravé starnutie v cezhraničnej oblasti, do ktorého sú zapojené všetky okresy Sriemského kraja, urobili okolo 30 prehliadok, vedia seniorom poradiť, usmerniť ich, aby čo najskôr riešili prípadné zdravotné ťažkosti a problémy. Voči starším ľuďom majú niektorí predsudky, ktoré seniorom sťažujú sociálne začlenenie, avšak netreba zabúdať na obrovskú životnú skúsenosť seniorov, ktorá je vzácnym zdrojom nielen pre mladé generácie. V Starej Pazove sa koniec septembra niesol v znamení osláv 140. výročia narodenia evanjelického farára a spisovateľa Vladimíra Hurbana Vladimírova a dnes ponúkame krátky sumár, ako prebiehali tri oslavné dni.
VHV-ho predstavenie Záveje priniesli na staropazovské dosky divadelníci z Kysáča. Smutný, ťažký dej bol plný emócií, ktoré herci dokázali výborne preniesť na publikum. Pre mňa je VHV veľmi špecifický a nejak mám taký pocit, že ho viem čítať. Keďže a hlavne, že písal drámy, ktoré sú nám tu na blízke, hej, čiže keď si zoberieš drámu Vladimíra Hurbana Vladimírovho, tak vieš, že to osloví ľudí tu na, najmä preto, že vlastne on písal o ľuďoch, ktorí žili tu. O deň neskôr sa v priestoroch starej evanjelickej fary konalo medzinárodné sympózium, na ktorom z úst odborníkov odznelo viacero príspevkov viažúcich sa na život a dielo Hurbana. V rámci sympózia bola otvorená aj výstava. Málo kto videl originály. Tu sa môže vidieť aj, akým strojopisom robil, čo písal rukou. Niečo si sám urobil takú súkromnú knižočku, brošúrku, zvlášť v tých prvých rokoch, od 1904. Fialky až naďalej. A potom sa môže vidieť aj, okrem toho, čo napísal, on si predstavoval osoby. Na sympóziu slovo dostala aj Katarína Forgáčová, ktorá si spomína na osobné stretnutia s Hurbanom a jeho sestrou Ľudmilou. Dobrý deň, teda mama vám poslala toto chlebíka. A ona to vybalila, ovoňala a niesla bratovi svojmu. Tu bola kancelária, tieto dve okna za kancelárii a toto je okno kaplánskej izbičky. A oni sedia zakrúčení v deky, tu bola aj kachľová pec, a tak tomu vravia: Vlado, pozri, aký chlebík nám poslala Katka Opavská. Trojdňové oslavy skončili v nedeľu slávnostnými službami božími, ktoré odslúžil biskup Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku Jaroslav Javorník. Vyšiel nový kultúrny informátor na mesiac október, ktorý pripravilo Stredisko kultúry Stará Pazova a vy si ho môžete pozrieť napríklad na facebookovej stránke Strediska pre kultúru, alebo si ho môžete v papierovej forme vyzdvihnúť pri pokladni divadla. Spomenieme tie najzaujímavejšie podujatia pripravované na jesenný mesiac, ktorý je pred nami. V piatok sa v predsále divadla o 18. hodine otvorí 20. obecná výtvarná prehliadka, ktorú organizuje Zväz ochotníkov obce Stará Pazova. V pondelky a útorky sa premietajú filmy v kine. 7. a 8. októbra o 18. hodine je na programe film Izumiteľ a o 20. hodine Joker Ludilov dvoje. 11. októbra o 20. hodine publikum zabaví herec Nikola Ďuričko so svojím stand-upom Showbiz. Vstupenky sa ešte stále dajú kúpiť a ich cena je 1300 dinárov. Kúpiť ich môžete online na stránke Strediska kultúry alebo priamo v pokladni divadla od 15. do 19. hodiny. O deň skôr na divadelných doskách bude predstavenie po slovensky Neprechádzaj sa tu holá, réžia Alexander Bako a ide o francúzsku komédiu, ktorú predvedú herci z Kovačice. O programe na druhú polovicu októbra vás budeme včas informovať, prípadne sledujte sociálne siete Strediska kultúry. Člen karate klubu Mladosť George Grubič sa zúčastňuje na záverečných prípravách reprezentácie Srbska, ktoré sa konajú v štátnom ústave športu na Koštuňaku v Belehrade. Prípravy trvajú od dnes do 4. októbra a ide o kľúčovú časť príprav na svetové majstrovstvá pre kadetov, juniorov a mladých seniorov. Majstrovstvá sveta sa budú konať v Benátkach od 8. do 13. októbra, kde sa Grubič, ako jeden z najšikovnejších členov tohto klubu, zúčastní v rámci kategórie Mladí seniori do 75 kg. Streda v Starej Pazove polooblačná, no s prevahou tých oblačnejších intervalov. Ráno len okolo 13 stupňov a cez deň maximálne 22. Mierny vietor pocítime z východnej strany. A kto má v týchto dňoch dôvod na meninovú oslavu? Dnes sú to Arnold a Belína, zajtra Levoslav. Tieto tri mená boli poslednou informáciou dnešných správ a v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra. Majte sa pekne.